Takže zdravím, moje meno je Annie a dnes vám porozprávam niečo vlastne o šikane v K-popových skupinách a vlastne prečo existuje. Takže priateľstvo, silné vzťahy alebo tímová práca, to všetko je, sme vlastne schopní ako fanúšikovia vidieť, ale čo ak to náhodou v niektorých prípadoch nemusí byť úplne tak, ako je nám to prezentované. Šokujúce správy o tom, že niektorý člen skupiny je šikanovaný iným členom, je vždy veľmi šokujúce pre nás fanúšikov, ale aj celkovo globálne a sú to z toho väčšinou veľmi veľké škandály. Patria sem napríklad rôzne prípady, ako je napríklad členka Mina zo skupiny AOA, alebo veľmi známy prípad zo skupiny Tiara, kde bola šikanovaná členka Hwayoung. Avšak v tejto skupine to bolo trošku inak. Ju vlastne šikanovala bývalá členka tejto skupiny, avšak skupina ako taká na tom veľmi utrpela, hlavne na imidži. Čo ale vlastne takéto šikane predchádza a kvôli čomu medzi členmi môže táto šikana existovať? Jednoducho povedané, niektorí členovia alebo niektorí idol sú viacej súťaživí a ich osobnosť nie je úplne tímovým hráčom. Osobne si myslím, že aj samotné prostredie, v ktorom idols dennodenne pôsobia a trávia svoj čas, môže byť veľkým dôvodom, prečo sa medzi členmi robia škriepky a neskôr z toho môže to vyústiť teda aj do tej samotnej šikany. Dnes vám teda bližšie priblížim samotný K-popový priemysel a ako ja osobne vnímam to, čo môže byť dôvodom tejto šikany. Je treba povedať hneď na začiatku, že väčšina fotografií sú ilustračné a že šikana môže prebiehať ako v dievčenských, tak aj v chlapčenských skupinách. Takže a ešte by som sa poznamenal to, že prezentácia je vlastne rozdelená do 4 častí a teda prvou z nich je tréningový systém. Tak začneme teda od úplného začiatku. A myslím si, že plno K-popových fanúšikov zabúda na to, že skupiny sú formované spoločnosťami. Takže nie sú to vlastne skupiny kamarátov, ktorí majú radi hudbu a povedia si, že hej, celko nám to ide, poďme spraviť skupinu a budeme slavní idols. Takto to vôbec nefunguje. Tieto spoločnosti z množstva ľudí vyberajú prostredníctvom auditions zo pár šťastlivcov, ktorí sa stanú tréni pod ich spoločnosťami. Vyberajú ich hlavne na základe ich predajnosti, čo znamená, že populárny, že ak ich dajú do skupiny, tak ako vedia predať samých seba a aký veľký zisk pravdepodobne tej spoločnosti prinesú. A potom ešte ich vyberajú aj na základe samozrejme talentu, lebo nemôžu dať do skupiny niekoho, kto je úplne poleno, nie? Zo zdrojov, z ktorých som čerpala, tak som našla jedno video, kde daná youtuberka mala rozhovor s členkou skupiny 8, teda s bývalou členkou Ancho Choyun, ktorá je momentálne solistka. A tá vlastne pochádzala teda z tej 7-člennej skupiny 8. V jednom rozhovore s ňou uviedla, že počas tréning programu ich bolo vyše 15. A keďže skupina mala byť len 7 člena, tak sa viac ako polovica tých tréning do skupiny nedostala. Prípady ako sú Choyunine sú vlastne úplne typické pre väčšinu K-popových skupín, hlavne teda z menších spoločností, čiže väčšinou to tvorí okolo až 80%, že to tak funguje. Spoločnosti sa teda musia uistiť, samozrejme, že vybraní idols budú mať vážne talent, dostačujúci na to, aby mohli debutovať. Doslova títo trainees bojujú o to,
aby sa vôbec do skupiny dostali a o akú vlastne z pozíciu, akože v tej skupine, akú pozíciu v tej skupine budú zastávať. Ako už teda viete, trainees si musia prejsť mesiacmi až rokmi tvrdého tréningu, aby im vôbec bolo povedané, kedy môžu a kedy budú schopní debutovať. A keďže do trénovania investujú strašne veľa času, je jasné, že budú o tom čím ďalej tým viac budú potom čím ďalej tým viac túžiť. A hlavne budú už zúfali, čo môže viesť k súťaživosti napriek vlastne týmito trainees. Títo trainees navyše vedia veľmi, veľmi dobre, kto je ich protivníkom. Spoločnosti členov kategorizujú už snaď úplne na začiatku, aby ich vedeli rozdeliť približne, na čo budú tí trény zameraní. Uvediem opäť príklad z toho rozhovoru, kde vlastne Choyun bola main vocal. Bojovala o svoju pozíciu main vocalistky s ďalšími dvoma alebo troma členkami a musela ostávať veľmi dlho do noci hore v spoločnosti, aby stále trénovala a hlavne, aby si bola 100% istá, že ona je najlepšia z tých dievčat, ktoré sa o tú danú pozíciu snažili. Preto si myslím, že je veľmi ťažké pre trainees, keď sú pod neustálým tlakom, aby sa vôbec dostali do skupiny, aby mali pozíciu, ktorú chcú alebo ktorú im, do ktorej ich zaradili, tak je veľmi ťažké si medzi sebou vytvoriť nejaké priateľské puto. A no, je to vlastne tak, až takmer nemožné. Pustím vám teraz malú ukážku z jednej show, survival show No Mercy, kde vlastne porodcovia miesto toho, aby priamo hodnotili výkon daného repera, začali hovoriť o úplne niekom inom, kto na stage ani nebol. Tak moment, nie to bude. Dobre. Ďalej je tu taktiež problém s s výberom visual členov. Visual členovia vlastne tu majú byť tí najkrajší členovia danej skupiny. Hej. Výber týchto visual členov privádza porovnávanie členov medzi sebou. A vlastne toto porovnávanie začína ísť až do takých subjektívnych hodnotení ich vzhľadu a krásy. Inej youtuberke sa podarilo kontaktovať členku z bývalej skupiny Chocolate Melanie prostredníctvom Instagramu, kde vlastne jej Melanie napísala, budem citovať, vizuál našej skupiny bol jasne stanovený spoločnosťou, čo mala byť Tia. Čo je taktiež dôvod, prečo bola stále stredom po väčšinu času a aj keď sme debutovali, jej ten vizuál bol pevne, bol upevnený fanúšikmi a celkovo publikom. Spoločnosť povedala, že je najkrajšia, ľudia ju budú mať najradšej a keď bude známa ona, bude známa aj skupina. Naše pocity v tomto nehrali vôbec žiadnu úlohu a ja som si hovorila, prečo nám to tak bolo takto povedané a prečo to práve takto musí byť. Bolo nám povedané, že na nej bude stať celá skupina a keď bude známa ona, budeme známi aj my. My máme byť ticho a viesť krok a čakať na našu šancu. Taktiež uviedla, že je to úplne normálne, že spoločnosti hovoria niečo takéto svojim členom a že vlastne
im hovoria, že ty si najkrajší, ty si škaredý, ty by si mal so sebou niečo robiť, alebo im hovoria, že mal by si byť pekný ako ten a ten iný idol z inej skupiny. Nie je podľa mňa správne, aby spoločnosti stávali jednu osobu na piedestál a ostatných držali v podstate v takom ich tieni, pretože môže to v tých ostatných členoch vytvárať takú určitú žiarlivosť voči ostatným členom, teda tým ako keby tým viacej populárnejším členom spoločnosti. Hej? Úprimne si myslím, že počas trejny života si trejny skôr odvyknú na to mať priateľov mimo tej ako keby skupiny, aj keď vlastne aj v rámci tej skupiny toho priateľa si najprv nehľadajú. Oni sa väčšinou stávajú kamarátmi až po debute a to tiež nie vždy úplne, že sú teraz najväčší kamaráti. Ako napríklad uviedol Jimin z NCT, jeho jediní kamaráti sú momentálne členovia, pretože on sa musel vzdať takého svojho života pred tým, ako debutoval, čiže prišiel aj o všetkých kamarátov, ktorých napríklad v škole mal. Ďalej by som sa teda dostala k časti konkurencia v K-pop priemysle. Ak po teda debute sú členovia navzájom porovnávaní a stavaní proti sebe, a to nie len na úrovni teda spoločnosti, ale začne ich hodnotiť aj okolie. Sú porovnávaní s inými skupinami, sú porovnávaní od fanúšikov, od médií. Členovia skupín začnú byť teda viac cíti taký väčší tlak na seba. Avšak v korejskej kultúre je to istá cesta k motivácii, pretože aby ostatní členovia, oni to chápu tak, že ak im je hovorené, že mal by si byť ako ten a ten, alebo buďte aspoň taký dobrý ako oni, tak oni cítia na seba taký stres a taký tlak, že vlastne ich to motivuje pracovať tvrdšie. Tak to vlastne u nich vnímame. Tá Melanie taktiež povedala, že zažila úplne niečo podobné vlastne v rámci svojej skupiny. Opäť budem citovať. V jeden moment nám bolo povedané, aké sme tučné. Že by sme mali zmeniť tú a tú časť tváre, aby sme boli viac krajšie ako, a boli tam potom zastrané názvy členiek niektorých skupín. Neustále sme boli porovnávané. Napríklad, bola som najmenšia v skupine, takže ostatné dievčatá boli so mnou vždy porovnávané vo váhe. Hovorili nám veci ako, Melanie je najbelšia z vás. Prečo je najbelšia a je akože je polobeloška? Prečo nie ste ako ona? A pritom ona bola prirodzene, akože vzrastom malička aj chuda, úplne prirodzene. Pre ozrejmenie v skupine Šokolád boli tri dievčatá, ktoré mali vlastne zmiešanú rasu, že boli polobeložky. Horšie je, keď niektoré spoločnosti dávajú prednosť jednomu členovi skupiny pred ostatnými členmi, čo taktiež môže vlastne ostatným členom, ktorí nie sú až takí populárni, môže im to prísť nefér. Už sa veľakrát stalo, že týchto populárnych členov skupín berú na rôzne fancy večere, alebo keď potrebujú, tak im dajú voľno. Ale ak nie ste úplne ten populárny člen, tak sa môže stať, že musíte držať veľmi prísnu dietu, aby pokiaľ ju nedodržujete, tak musíte tráviť veľmi veľa času spoločnosti, aby ste to schudli naspäť. Niekedy vám nie je dovolené tú spoločnosť ani len opustiť. Veľakrát sa stalo aj to, že členovia, čo neboli úplne populárni, museli do tej spoločnosti prísť sami, bez nejakého vodiča a preto obľúbeného člena proste poslali auto.
Stalo sa už aj to, že obľúbeným členom dávali väčší podiel zisku, akože, ako keby na výplatu, v tej výplatovej sfére, mzdovej sfére teda. Taktiež ich obsadzujú viacej do filmov, majú rôzne akože spolupráce s rôznymi značkami, sú v rôznych reklamách. Taktiež môžu byť aj korejské médiá veľmi kruté, avšak najkrutší vedia byť samotní fanúšici, alebo teda aj antifanúšici. Niečo takéto v online sfére sa volá online disinhibition effect, kedy vlastne tento efekt dáva ľuďom taký pocit anonymity, čo spôsobuje to, že keď sa človek cíti anonymne na internete pod nejakým nikom, veľakrát začne rozprávať o iným spôsobom, ako by to povedal priamo do očí. Začne byť viacej krutý, priamočiary, povie aj veci, ktoré by osobne tomu človeku nebol schopný povedať do očí. Je aj veľa prípadov, kedy fanúšikovia sa chovali k tým menej populárnym členom, napríklad na fansigns, veľmi, veľmi škaredo a nevhodne. A taktiež existujú po internete rôzne ankety o popularite jednotlivých členov v skupinách, alebo o tom, čo si fanúšikovia myslia, že komu patril daný comeback alebo tak. A viete si určite predstaviť, kebyže vy ste idol a vidíte niečo takéto, že vidíte už desiatú anketu, kde je ten najpopulárnejší člen nielen že ako v rámci spoločnosti, ale aj v rámci fanúšikov stále ten number one, tak by vám to prišlo také, že asi buď nie je niečo v poriadku, ale určite by ste na toho daného človeka začali žiariť, lebo on nemusí byť váš kamarát, je to pre vás len kolega z práce. Taktiež mi osobne nepríde správne, že niektoré spoločnosti dávajú svojim tým obľúbeným idolom viacej line distribution v pesničkách vlastne. Nielen screen time, ale aj line distribution, vlastne ako keby percentuálna časť toho, ako veľa tej danej piesničke spievajú. Tak napríklad, ako môžete vidieť na prezentácii, v piesni I Like That má Hyolyn 58,2% a Bora len 6,7%. Hej, že je to veľmi nevyvážené a to boli len 4 členky. Nehovoriac o tom, keď ich je tam o mnoho viacej. Hej, tu som vytiahla len také, akože najviac viditeľné tie rozdiely, hej. Taktiež mi príde veľmi nefér, že niektoré choreografie sa nie sú uspôsobené na to, aby bol v strede daný človek, ktorý aktuálne spieva. Mám tu ukážku od skupiny AOA na pieseň Confused. Na pieseň Confused, kde v strede je členka, ktorá nespieva, ale je tam populárna členka skupiny. Tá, ktorá spieva, je úplne, úplne na boku. Taká blondína. Ja vám to ukážem. Vám tu. Kto? Musím to pretočiť. Takže ako hovorím, v strede je Sohyun. Otvára ústa, ale tú pieseň, tú časť ani nespieva. Spievajú vzadu iná členka. Takže to by vám asi tiež neprišlo úplne najsprávnejšie a férové voči vám ako spevákovi, ktorý máte tú možnosť konečne zažiariť aspoň na chvíľu a vy vlastne ani ten screen time nedostanete, lebo vašu časť vlastne screen time v pesničke zastení úplne niekto iný, v choreografii je v strede niekto iný. Čiže aj na tom live vystúpení nie ste v strede, keď už ho konečne máte, hej? Takže je to dosť neférové.
Čo by som chcela veľmi odporúčiť, je dokumentárny film o skupine Nine Muses pred ich debutom, ktorý natočila BBC. Mám tu ukážku o taktiež takej trochu neférovosti, kde boli vlastne v jednej scéne tieto členky pozvané do televíznej show. A v podstate mali vystupovať všetky, lebo však samozrejme boli skupina, nie? Ale nie je to tak. Tie členky, len tie populárne a známe členky skupiny, boli actually točené a ostatné členky robili len také pozadie. A tu môžete vidieť na ďalšom videu vlastne ich nejaký taký názor a vlastne čo si o tom celé mysleli. Tu na začiatku mi nejde trochu zvuk, ale... Tu je, vidíte, členka, ktorá proste prišli tam on pracovať. Takže ako môžete vidieť, boli z toho celkom dosť smutné a už v podstate skoro na začiatku ich kariéry premýšľali o tom, že skončia. Ďalej by som sa presunula vlastne na tretiu časť a to je ich pracovné prostredie. Keď si to tak vezmete, K-popové skupiny sú často sú vlastne také projekty. A keď robíte na nejakom projekte, tak máte skupinu, trávite spolu veľa času, pretože na ňom pracujete. A to v podstate robia aj členovia jednotlivých skupín. Keď spolu žijú v dormoch, ale k tomu sa vrátim potom trochu neskôr v ďalšej časti, tak sa môže ale stať, že niektorí vlastne členovia urobia nejakú chybu a vlastne utrpí na tom celá skupina. Veľakrát sa stalo, že členovia niektorých skupín urobili niečo veľmi zlé a musela sa kvôli tomu rozpadnúť celá skupina. V tom dokumente, ktorý som spomínala o Nine Muses, je veľmi pekne vidieť takáto podobná situácia. Jedna členka počas tréningu proste opustila tréningovú miestnosť, aby niečo povedala. A miesto toho, aby bola potrestaná tá daná členka vedením tej spoločnosti, tak vlastne potrestali celú skupinu a hlavne si to zliezla najviac líderka skupiny. Pričom niektoré členky za to ani nemohli, ani sa nepohádali nič, proste tá členka odišla, lebo bola unavená a potrebovala chvíľku proste pokoj. No tak akože bohužiaľ zliezla si to líderka, že to zle zmanéžovala, alebo tak nejak proste. Je to byť veľmi, veľmi crazy. Ďalším veľmi dobrým príkladom je napríklad skupina Glam, ktorej členka sa stala za jeden rok sasen fanúšikom inému idolovi a vlastne za vydieranie bola vzata do väzby. A kto si myslí, že BTS sú prvá skupina od Big Hitu, tak sa mýlia, boli to práve Glam. Osobne, možno s tým nebudete súhlasiť, ale môj osobný názor je, že Glam mali vlastne koncept rovnaký, ako mali BTS na začiatku. Čiže v podstate môj osobný názor je to, že vlastne zobrali koncept Glamu a dali ho BTS. To je môj osobný názor, nemusíte súhlasiť. Glam mali veľmi dobre našlapnuté, boli veľmi populárne ako doma v Koreji, tak aj v celosvetovo. No celosvetovo, akože zahraniční fansy veľmi šímali. Avšak táto jedna chyba tejto jednej členky, Dahi, bohužiaľ zničila kariéru všetkým ostatným členkám. A vlastne Big Hit ich donútilo sa rozpadnúť. Iná vec sú napríklad aj samostatné choreografie v skupinách. K-popové skupiny sú veľmi známe tým, že majú veľmi prepracované choreografie, že sú synchronizovaný a to bohužiaľ sa nedá bez tvrdého tréningu, ktorý vie byť občas pekne na nervy. Ako prvé si vždy si väčšinou teda tie skupiny určia jedného člena a ten jeden člen vlastne ich ako keby učí alebo podľa neho idú tú choreografiu.
najlepšie, akože člen, ktorý to odtancuje, tak podľa neho sa učia dané kroky. Vo väčšine prípadov to tak je. Každý člen má však inú štruktúru tela, iné pohyby, iné vlastne dance skills, a preto to pre väčšinu môže byť veľmi ťažké. Však stačí sa pozrieť na coverové skupiny tu u nás na Slovensku, prípadne v Čechách. My tiež, každý sme iný a snažíme sa o to najlepšie. A nie vždycky nám ide úplne to najlepšie, niektorý krok každému. Hej, takže a sami vieme, aké nervy to vedia byť. Takže si predstavte, že aké nervy sú to pre nás a vynásobte to asi tisíckou, približne tisíckou, v akých stresoch vedia byť títo členovia, ktorým nejde jeden daný krok. V tom rozhovore s Choyun uviedla, že vlastne ona ako main vokalista nebola veľmi veľká kamarátka s tancom, ale obsadili ju teda na ten main vokál, ale musela sa naučiť tancovať. Snažila sa, robila všetko preto, ale pri jednom comebacku im nedali trénera a museli sa to učiť v podstate same. A členky, nie každý z nás má úplne ten dar väčší, aby to vedel vysvetliť natoľko, aby sa to ten daný človek naučil. Ona povedala niečo v tom zmysle, že sa kvôli tomu často hádali, až to vyeskalovalo do toho, že ju to členky začali biť za to, že to nedokázala odtancovať. Chodila domov, do dormu s modrinami, až pokiaľ si to... ich spoločnosť to neriešila, hej. Všimla si to jej mama, ktorá ju vzala k lekárovi a až potom vlastne spoločnosť začala nejak reagovať, že aha, tu je niekde problém. Samozrejme, úplne to neutichlo. Choyun povedala, že neutichlo to, aj keď do spoločnosti prišla jej mama, ktorá bola neskutočne vytočená, a členkám povedala, že ak sa to bude opakovať, takže proste Choyun odíde. Takže asi toľko k jej prípadu o tom, že bola zbytá. Osobne si myslím, že my ako fanúšici by sme si mali všímať aj takéto veci a nejak na ne poukazovať. A hlavne teda poukazať na to natoľko, aby spoločnosti s tým začali niečo robiť. Ale pokiaľ s tým nebude robiť spoločnosť nič, tak vlastne sa nič nezmení. Ďalej by som prešla vlastne do poslednej časti, a to je vlastne život idola a udržiavanie imidžu. Život idola vie byť vážne ťažký, a hlavne keď ho zdieľate s ostatnými členmi v rámci skupiny v jednom uzavretom byte, lebo nemôžete vyjsť len tak von, lebo viete, že vonku na vás čakajú fanúšikovia, ktorí by vás najradšej ukradli domov, tak proste vie to byť veľmi ťažké. Opäť uvediem príklad od Choyun. Tá uviedla, že vlastne bývali, keďže bola z 7 člennej skupiny, tak bývali doma v malinkom byte, kde mali 4 poschodové postele. Určite si hovoríte, že 7, 8 ako keby v podstate posteli. Je tam problém. Oni v rámci jednej malej izby bývali ešte aj s manažérom, s chlapom. Ich byt mal obývačku, kuchyňu, takú menšiu chodbu, 2 kúpeľne a tuším, že spomínala, že 2 izby. V jednej tej izbe bývali všetky oni plus manažér, jeden manažér, a v ďalšej izbe bývali ostatní manažéri. Byt bol neustále pod kontrolou, pod kamerami a v podstate pod kontrolou tých ich manažérov. Čiže si ona uviedla aj niečo v takom zmysle, že najbezpečnejšie sa cítila v kúpeľni, kde neboli kamery. Čiže vy predstavte si tú situáciu, že prídete vynervovaní z práce, normálne v drábežných okolností si doma ponadávate a nejak to zo seba vyventilujete, ale oni nemajú možnosť si to ventilovať. Oni prídu v podstate domov, do dormu, a majú tam znova kolegov, majú tam svojho šéfa v podstate. Nesmú povedať nič zlé o svojom šéfovi, lebo by to bol problém. Nesmú to nijak ventilovať. A ešte, ak to máte zdieľať s niekým, kto vás nemá rád a nemáte sa kde pred ním v podstate schovať, tak
viem, neviem si ani predstaviť, aký nátlak to na tú danú osobu, ktorú niekto šikanuje v rámci skupiny, to musí mať. Taktiež Cho Yun uviedla aj to, že niektorí trainees, ale aj už samotní idols nemajú vôbec šancu komunikovať s okolitým svetom. Sú im brané telefóny, ktoré im dennodenne kontrolujú, fotky, ktoré urobia, kto si s kým ako čo píše, ale zároveň teda im je nielenže braný ten telefón, ale oni nesmú komunikovať ani s rodinou, ani s priateľmi mimo vlastne K-popovej branže. No, ďalej by som teda prešla ešte k imidžu. K imidžu jednotlivých teda tých skupín a členov. Ako som už spomínala, bola tam instagramová konverzácia s Melanie a tá uviedla, že pred kamerami sa museli správať viacej priateľskejšie voči sebe, pretože je to v K-popu veľmi dôležité a nerobilo by to veľmi dobre svetlo na tú danú skupinu, kebyže fanúšikovia vidia, že niektorí dvaja členovia majú medzi sebou problém. Taktiež uviedla aj to, že ich ako keby osobnosti v tej skupine im boli predpisované. Že vraj sa to stáva veľmi, veľmi často, že skupina, keď má debutovať skupina, tak majú taký ako keby meeting so svojou spoločnosťou a tí im povedia, že váš charakter tejto skupine bude taký a taký. Napríklad v jej prípade to bolo uvedené tak, že Melanie mala byť energetický člen skupiny, mala byť tá veselá, čo furt je šťastná, srší energiou a ho povedala aj to, že to bolo pre ňu veľmi ťažké, hlavne v situáciách, keď sa cítila najviac unavene. Ale hneď ako náhle bola proste zapnutá kamera, tak musela byť, že je super, úplne som najviac šťastná, najviac energetická. Ďalej tam mali členku Sou, ktorá mala byť vlastne, mala zastávať takú matku skupiny, čiže mala byť taká tá starajúca sa a tak. V podstate predstavte si, že s niekým sa nemáte radi, nielen, že s ním musíte zdieľať jednu izbu alebo jeden byt, nielen, že s ním musíte dennodenne pracovať, trénovať a tráviť s ním veškerý čas, ale taktiež si musíte s ním robiť aj fotky, na kamery sa tváriť, že ste neviem aký najlepší kamaráti a proste no, nie všetci tí idols to dokážu úplne akože znášať veľmi dobre, hej. A najhoršie na tom je práve to, keď si to začnú všímať fanúšici. Je to nočná mora pre PR z danej spoločnosti, pretože keď si začnú fanúšici všímať to, že niektorí členovia vynechávajú svojich ostatných členov na fotografiách alebo nerobia s nimi videá alebo tak začnú do toho rýpať. A ako som spomínala, je to pre nich nočná mora. Pre spoločnosť je to nočná mora, pretože väčšinou to vyeskaluje až do veľkého škandálu. Napríklad uvediem príklad. Určite poznáte pieseň Desert od Hyoyeon. Na TikTok robila tú challenge so všetkými zo skupiny okrem Juni. Akože neviem akože prečo, ale až pokiaľ fanúšici nezačali do toho rýpať, že kde je Juna, prečo nie je challenge aj s Junou, tak až vtedy urobila vlastne tú challenge s ňou. Čiže nehovorím, že sa musia nenávidieť alebo že niečo zlé medzi nimi je, ale fanúšici sú, teda idol sú veľmi často dotlačení do toho, aby boli vlastne najlepšími kamarátmi, hej. Takže to si myslím, že tiež je jedna z dôvodov, prečo musia byť najlepší kamaráti, ale v súkromí si to potom dávajú nejak vyžrať. To by bolo vlastne odo mňa všetko a ak máme ešte nejaký čas, tak by som možno prešla na nejakú diskusiu. Áno,
tuto čítam, že v NCT Resonance sú všetci členovia okrem Kona. Je, áno, to viem aj ja. Čítam, že Luna, Bias, je Hyunjin, ale mám rada všetky baby. Pri týchto veciach mi vždy prišlo mega sick, že ich fans zvykli zastomovať Twitter fotkami, aby prekryli správy o zlých činoch. To už je aj na inú tému, úprimne povedané, to je na inú tému. Veľakrát sa stalo, tak zabrdnem do toho malinko, veľakrát sa stalo, že sa odhalil nejaký škandál a potom tak nejak trošku to zastomovali fanúšici, aby sa na to nejak zabudlo a neriešilo sa to ďalej. Až potom, keď sa to neskôr zase objavilo, hej. Však to je ako diktatúra v Severnej Koreji. Tak trochu. Tieto spoločnosti väčšinou vlastne robia týmto skupinám úplne šialené kontrakty, na väčšinou na 7 rokov, preto sa hovorí, že kto neprejde prekliatím 7 rokov, tak sa do 7 rokov rozpadne. Takže potom, čo ešte také, nesmú napríklad randiť, hej. To už keď sa preválí, že má niekto vzťah, tak je to, že wow, a je toho z nás zase škandál. Extrémna faloš je mi hľúto. Áno, vo väčšine prípadov to vie byť veľká faloš, hlavne keď si pozriete, máte obľúbenú skupinu. Predstavte si situáciu, máte obľúbenú skupinu a vidíte ich dennodenne fotky, selfiečka, najlepší kamaráti, ale keď si uvedomíte tak nejak spätne, že prešli si tréningovým výberom, musia spolu bývať, určite sa občas pohádajú a keď sú práve po tej hádke a musia sa tváriť, že je to OK, tak vlastne tá faloš v tom je strašne niekedy cítiť. Nie vždy, niekedy áno. Takže napríklad uvediem príklad, ak poznáte Stray Kids a keď odišiel Woojin, tak Bang Chan absolútne nevedel predstierať faloš, on bol na ňom neskutočne vidieť, aj keď o tom hovoriť nechcel, bolo na ňom neskutočne vidieť, že je nahnevaný na neho za niečo, čo proste spravil a doteraz sa vlastne úplne nevie, že čo všetko to bolo, takže muselo to byť veľké, lebo oni sa navzájom berú ako, akože fakt kamaráti, ale, no hovorím, kamaráti, ale my osobne nemusíme vedieť, čo medzi nimi v skutočnosti je, hej, takže mne osobne príliš vždy ako väčší problém toxic fans, veď súli dopomohli k výrazne k jej predčasnej smrti, ale hej, máš pravdu, trošku iná téma. Áno, je to dosť akože iná téma. Fanúšikovia vedia byť veľmi zlí a pokiaľ to spoločnosti neriešia, pokiaľ to spoločnosti nechávajú tak, tak tí fans na tom psychicky veľmi utrpujú a pokiaľ to nie je dobré medzi nimi, vnútri tej skupiny, tak pokiaľ ich nemá kto podržať, tak vlastne nečudujem sa, že to vie takto eskalovať, hej, až do tých predčasných úmrtí. Keď sa zistilo, že člen z EXO ide mať dieťa, tak niektorí EXO sedeli na zemi. Áno, to viem, ale čo môžem povedať, tak členovia EXO sú si veľmi blízki. Samotní členovia povedali, že oni nechcú, aby člen odišiel. Proste, hej, podľa mňa Kai sa strašne tešil na to, že bude môcť môj kačenovú dceru, hej, takže, akože, lebo Kai vie, všetci vieme, že Kai miluje deti. Takže, podľa mňa, veľmi záleží na spoločnosti a na skupine. Medzi niektorými môžu byť kamaráti a medzi niektorými môže aj počas tej najväčšej úspešnosti skupiny vládne neskutočná rivalita. Ale mám možno otázku v veci. Platia všetky tieto veci podľa teba aj pre solo artistov? Podľa mňa solo artisti šikanu ani tak nemajú medzi kým mať šikanu. Hej? Ale určite panuje rivalita medzi nimi taká, že môžu byť kamaráti, ale tak lowkey si hovoria v duchu, že
keby som ja vyhrala to prvé miesto a nie ona, hej, určite tam funguje aj takáto rivalita, ale určite tam nie je taká tá šikana ako medzi, ako vyslovene šikana, hej. Áno, že na som kriho boli, hej, áno, to som veľmi sa čudovala a smiala sa nad tým a úprimne myslím si, že to tieto veci, akože takto, v rámci Big Bangu toho bolo veľa. Topové vlastne T.O.P.ho, fajčenie marihuany, už len to vie veľmi narušiť image skupiny. Teraz tento, ten Burning Sun, proste podľa mňa Big Bang na tomto strašne veľa utrpeli, ale úprimne neviem, čo ďalej, ja s ostatnými členmi vôbec ich nesledujem, takže všimla som si, že tam boli aj BTS, vieš o tom, či tam bol nejaký silený vzťah na začiatku. Úprimne toto povedať neviem, ale viem o jednej veci, kde si vy s Jinom vymenili názory ohľadom choreografie, kde sa akože pohádali, ale vedeli si to vydiskutovať potom tak akože, že OK, udobrili sa v podstate skoro hneď, hej. Čiže hovorím, ja, ako som povedala na začiatku prezentácie, BTS tam boli akože veľa fotografií som mala len tak akože ilustračný, hej. Ale napríklad boli tam TXT, bol tam GIFs TXT a napríklad išli debutovať TXT, tak samozrejme všetci ich začali porovnávať s BTS, hej, lebo rovnaká spoločnosť. Takže už tí fanúšici boli takí, že budú to druhý BTS, alebo nebudú to druhý BTS, no sme zvedaví, čo to bude, takže už len to bol celkom dosť silný tlak na v podstate začínajúcu skupinu. Aju a Baekhyun na konci mesiaca. V podstate áno. Aj to, že Tao z EXO fajčil cigaretu na verejnosti, pritom odišiel už pred rokmi zo skupiny. Áno, riešilo sa to, ale treba poukázať na to, že Tao je stále v podstate idol, aj keď v Číne. On je v podstate stále verejne známa osoba a tam to berú. Tak akože, hej. Podľa mňa je to takto. Korea strašne idealizuje týchto idols a ja sa akože nejak nečudujem, keďže voči ním majú byť, oni majú byť ako keby ten vzor a keď sa mladší ako keby na nich pozerajú, tak veľa ľudí chce byť ako oni, hej. Čiže keď by ich mali nasledovať v tom fajčení alebo v pití alkoholu, alebo v marihuane, alebo v niečom, tak by to nemalo moc dobrý efekt na tých mladších ľudí, hej. Oni to tam berú takto. Aj Jungkook. No, áno, dobre, tak ešte posledné, len poviem to, že áno, aj Jungkook a Lukas, hej, ale tak dobre. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ja som veľmi rada, že ste sa zapojili aj do diskusnej časti a že dúfam, že sa vám moja prezentácia páčila. A teraz prenechám ďalej slovo ďalšiemu prednášajúcemu. Ďakujem vám veľmi pekne.